Mestské uličky, zátišia, portréty, akty, prírodné scenérie, to všetko sa dá nájsť na plátnach Vladimíra Šipoša. A niektoré z tých, ku ktorým viažu umelca najkrajšie spomienky, sú do konca apríla sprístupnené i verejnosti. Je tu jeden obraz, ktorý bol na verejnosti ako z mojich prvých a tam mi povedali, že pokračuj ďalej, bude z teba niečo. Medzi 30 vystavených prác sa tiež dajú nájsť kúsky, ktoré možno spokojným svedomím označiť za milníky v Šipošovej tvorbe. Napríklad akryl Provinča, ktorý dostal nálepku, prvý obraz ocení na celoštátnej súťaži. Potom tu mám ešte napríklad dva akty a to sú tiež obrazy, za ktoré som získal hlavnú cenu na celoštátnej súťaži. Vladimír Šipošak rád spomína aj na pobyt v krajine Cézana či Moneta, hoci ho tam výrazne ovplyvnil impresionizmus a v jeho dielach nájdete aj prvky expresionizmu, jeho štýl sa nedá úplne zaškatulkovať, postupne si totiž vytvoril vlastný. Ľudia už mi povedali, že keď vidia obraz, aj keby nebol podpísaný, tak už vedia, že som ho maloval ja, tak to je fajn. Charakteristický rukopis však čaká podľa všetkého ďalšia zmena. Maliar na obrazoch, ktorého dominuje najmä žltá a modrá, už totiž avizoval, že sa chce začať viac venovať experimentom. Odborná i laická verejnosť sa tak už teraz môže tešiť na to, že spod jeho šteca výjdu ešte abstraktnejšie obrazy.